Ahojte, rád by som vám predstavil svoj nový laser od firmy Nivel System. No, pozrime sa, čo máme teda v balení. Tu je samotný laser. Máme tu okuliare. Máme tu terčík s magnetmi, s ktorými sa to dá pripevniť na profily, na sadrokartón, na barziaké kovové veci. Či už takto, alebo takto. Super vecička. Máme tu takéto dva terčíky, ktoré si môžeme vlastne na podlahe nadstaviť a potom výšku pozerať naľavo, napravo. Máme tu takúto platformičku, ktorá sa nám dvíha. To ešte ukážem. Sú tu dva akumulátory. Jeden mám v laseri, druhý je tu. Akumulátor má kapacitu 2600 mAh. K tomu je dodávaná takáto nabíjačka. Sem sa to zasunie, zacvakne. Dá sa sem adaptér. A dá sa do zastrčky. Nabíjanie trvá 3 až 4 hodinky, to mám otestované, ale skôr sa to blíži k tým 4. No a toto je vlastne držiak taký 2 v 1. Buď samotný, sem si dáte laser na 1/4 závit, ale zo spodu vlastne ide to aj na statív tiež 1/4 alebo polcelový. A samozrejme zozadu sú magnety, takže dá sa to uchytiť zase na niečo kovové, na zárubne, na profily pre sadrokartonistov a tak ďalej. No a druhá vec je toho, že zase pre sadrokartonistov tu je taký zámoček a s tým si to do UD profilu zacvaknete a drží to na tom. Takže toto dám teda bokom. Tento kufor. No, tu máme samotný laser, ja si to trošku priblížim. Takto, no. Zapneme. Laser nám vlastne bliká, kým sa sám nenadstaví. Je tu elektronická stabilizácia, nie je tu magnetická, takže tá elektronická stabilizácia funguje trošku inakšie ako tá magnetická, lebo tá magnetická vlastne, keď zatrasete s laserom, tak sa 3 hodiny trase, kým sa dorovná. A ako by som vám to ukázal, skúsime si dať hornú líniu. Tak, máme hornú líniu a keď človek zatrase, tak dá sa povedať, tá línia je hneď dorovnaná, hej. Čož je super. Funkcií tu máme, sú tu vlastne dve línie horizontálne, dve vertikálne. Takže pekne do kríža. A hlavne tá spodná je výborná, nakoľko je tuším 15 mm od podlahy. A napríklad táto platformička, položíte si na ňu teda laser, nadstavíte si spodnú líniu a napríklad keď si budete chcieť chytiť proste nejakú výšku, ktorú vám je treba, tak si už s tou platformičkou natočíte. Dám to takto, pôjde to rýchlejšie. Vidíte sami, takto sa to pekne otvára len potočením. No. Položíte si, doregulujete si, kde vám pasuje na nejakú líniu. A máte. Takže za mňa super vecička. No. Zase napríklad aj tento terčík na sadrokartón, keď robíte napríklad priečku niekde,
z profilov, nadstavíte si sem na stred, to isté na druhú stranu a pekne vám to pasuje. Máte to na stred, je to fajná intuitívna robota, takže taká vychytaná vecička. No, čo by som ešte teda k tomu laseru. Je tu vlastne ešte tlačítko, s ktorým zosilníte trošku ten jas, ale ten je vlastne spravený ešte na taký príjimač, taký externý, ktorý skôr by som použil asi v exteriéri, lebo toho svetla je tam o dosť viac. A čo sa týka údajov k laseru, takže označenie laseru je CL4DB, B znamená vlastne, že blue, lebo tento laser je oficiálne modrý, aj keď medzi zelenou a modrou je tam minimálny rozdiel, ale vy ho tu v tomto videjku vidíte, že je taký na modrastý. No. Tento laser vlastne na 10 metroch stráca iba milimeter rovinnosti, čo znamená, že vlastne tá línia na 10 metroch, tá línia na 10 metroch je iba o milimeter hrubšia, čo môžem potvrdiť, že aj od iných laserov sa k týmto parametrom ani jeden nepriblížil. Takže na 10 metroch máte tú líniu stále krásnu. Na mojich starých laseroch na 10 metroch už má línia 0,5 cm. Tu nás si to stále drží tých svojich, ten plus minus milimeter na 10 metrov, tak jak udáva výrobca. Bez toho detektora s tým senzorom vlastne laser je schopný pracovať do 30 metrov a s tým snímačom je to až 70. Laser má ochranu IP54 voči prachu a vode a plus minus 4% po 4% je schopný vám do 4% vám je schopný dorovnať líniu do rovinky. Tuto teraz môžete vidieť, jak sa to krásne dorovnáva. To je vlastne tá elektronická stabilizácia. Zariadenie váži 0,9 kg, takže plus minus 100 kg. Tá modrá línia má 505 Nm, zelený laser má 515, takže je to skoro to isté, aj keď táto modrá je taká trošku jasnejšia. A to by bolo asi všetko. Takže dám nábok kufor. Samozrejme toho príslušenstva je ešte viac. Takže dá sa dokúpiť ešte taká stabilizačná tyčka na trojnôžke, taká statívová, kde je tiež držiak na laser, ktorý sa zasunie na tú tyčku a môžete to používať aj tak. Takže tých využiteľností je veľa, príslušenstva je tiež veľa, dá sa dokúpiť aj tento terčík, keby vám bolo málo, dá sa dokúpiť aj baterka. Takže značku tohto laseru vyrába vlastne Nivel System, je to poľská značka, je to dostupné v celej Európe, samozrejme aj u nás na Slovensku. U nás na Slovensku je vlastne taká dcérská spoločnosť Trigon, nejak sa dobre nemýlim, sídlia v Galante. Takže to je oficiálny distribútor Nivel systému pre Slovensko. A to by bolo teda asi všetko na tento unboxing. Takže ja som určite spokojný. Je to kvalitné zariadenie. Krásna viditeľnosť lúčov, veľa možností
Dokonca majú aj svoju aplikáciu, kde si môžete nastaviť. V aplikácii si môžete nastaviť ešte jazd tých lúčov od 100% na 50% a tuším ešte aj nižšie. Viete si to aj na aplikácii prepínať, keď ho máte niekde pripevnený na profiloch hore na sádrokartonovej konštrukcii a nechce sa vám stále k nemu chodiť, zapínať, prepínať, takže môžete ho tam mať a cez telefón si to prepínať. Má to teda Bluetooth, Bluetooth vlastne funguje celý čas, je zapojený. Môžete to používať s telefónom, nemusíte. Takže zapnutie, vypnutie horizontálne, vertikálne. Toto je zapnutie vlastne na ten príjimač externý. No. Takže za mňa kvalitný produkt. Je vidieť, že je to prepracované do detailov. Takže za mňa môžem iba odporučiť. Takže ďakujem pekne.